Dneska som napísal Monster kolektorom, aby mi poslali fotky svojich zbierok. V dnešnom videu nemilosrdne ohodnotím. Niektoré zbierky boli fakt brutálne, ale niektoré by som najradšej zahodil do koša. Hoď sem like, odber so zvončekom, pretože viac ako 80% ľudí ma neodoberá a môžete uvidieť takéto špeciálne videá. Poďme na video. Ja už sa teda nachádzam v mojom Instagrame, kde som kolektorom písal, aby mi poslali fotky svojich zbierok. Tuto za mnou sa nachádza moja zbierka. Ale to je jedno. Napísal som im takto správu. Čau, natáčam YouTube video, kde hodnotím zbierky plechoviek Monster Energy. Ak chceš, aby som hodnotil tvoju zbierku, pošli mi fotky alebo video tvojej zbierky, krátky popis, koľko ich máš, ako dlho zbieráš a najvzácnejší kúsok z tvojej zbierky. Tu je napísané najzaujímavejšie zbierky sa dostanú do videa, takže som vybral tie najzaujímavejšie a teším sa na tvoju zbierku. Takže fotky si pozrieme neskôr, ideme sa prvej pozrieť na opis. Je to teda Monster Energy Slovakia SK, je to teda jeden z najväčších na Slovensku. Mal som s ním prvý deal plechoviek, od neho som asi prvýkrát, že na resell objednával, alebo druhý. Takže toto mi napísal, zbiera od maja 2023, aktuálne neviem koľko mám plechoviek, ale mal som ich cez 400. Už sa to nezmestilo do poličky, tak aký je to zmysel to mať v krabiciach. Nechal som si len tie najlepšie kúsky z najvzácnejších štátov. Prevažne USA, najviac sa venujem 250 ml plechovkám, teraz by som chcel mať všetky, ale praví zbieratelia vedia, že to je najvzácnejší set, aký môžete vlastniť. Moja najdrahšia plechovka je Nude Up a Chai Chai, OK, a naopak najvzácnejšia je austrálska plechovka LH podpísaná Lewis Hamiltonom, osobne jediná na svete. To je crazy, braško, akože mať podpísanú od Lewisa Hamiltona to chceš, to je akože brutalitka. A ideme sa pozrieť teda na fotky. Začneme teda touto veľkou. Momentálne, tuto hore vidím, tieto sú dosť vzácne. OK, tu vidím nejaké mixty, tu máme nejaké sale samply. Ďalej tu máme Beasty, Nasty, OK, potom vlastne v termoskách plechovky Monstre. Ako, ak vidím dobre, tak toto by mal byť najstarší mix. Ďalej tu sú nejaké tieto čínske, japonské, Superfuely. Ďalej nejaké Rehaby, Juista Ultra. Tu sú gronky, tuto je sa mi zdá Tour Water, ale nie som si istý. Petke. Tu sú nejaké gronky, ďalšie Tour Water v plechovke, ďalej sú tu nejaké masly, Dub Editiony, akože masaker, ďalej tu sú mutanty, toto nejaké Ultra Monstery, ktoré sú americké pravdepodobne, ďalej tu vidím ďalšie Dub Editiony, ďalej tu vidím Heavy Metal, čo je jedna z mojich najvysnevanejších plechoviek, ďalej tu vidím Dragony, Dragontička, ktoré mám aj ja. Ďalej tu vidím teda tie 250 ml plechovky, ktoré si spomínal. Máš teda aj Absolutely Zero, Espressa, všetky 3. Potom nejaké toto. M3 Monster. Ďalej nejaké staré Monstre zase v týchto termoskách. Tu sú potom nejaké edície, ktoré mám aj ja, niektoré z nich. Tuto vidím, toto sú nejaké javy. Tu vidím Russian. Ďalej tu vidím Oatmeal, Farmer's Oat, Swiss Chocolate, Vanilla Light, starý aj nový, Latte Cafe. To je crazy. Taktiež tu vidím tieto staré Caramel Cream Javy, alebo neviem, ak sa volajú presne. A ďalej tieto dve nové americké a tieto Hitman 2, ktoré sú plné, ako som videl na videu, ktoré si dával nedávno. Takže to je celkom crazy, tu máme bližší pohľad teda z týchto Java Russian monstrov. Ako vidíme, tu je Russian, Chai Chai. Ďalej, tu sú tieto, tu je ten muscle a tu sú tie Dub Edition, čo som spomínal. Tento Punch Ballers Blend som mal aj ja, ale už ho nemám. Toto bola M80, tá je taktiež vzácna, áno, starý mix, tak som vravel. Tu sú teda tie 250 ml plechovky. Vidím tu 250 ml Repride, to je akože celkom crazy a určite by som ho chcel vlastniť.
No a tejto zbierke by som ja osobne dal 10 z 10, nemáme čo vytknúť, je fakt úžasná. Akože veľmi pekná a dáva to aj zmysel. Ďalej tu má Undead Ghost, takže dáva to zmysel, keďže je takáto veľká, keďže je to jeden z najväčších na Slovensku a my sa môžeme presunúť na ďalšieho. Ako druhého tu mám Frantu, ktorý mi poslal Red Bull zbierku, takže niečo iné ako monstry. Vidím, ja sa do Red Bullu moc nevyznám, tieto dva sú odo mňa, tie som mu predal, to je teda edícia s Neymarom. Vidím tu nejaké Summer Editiony, Winter Editiony. Vravel mi, že má jeden plný nejaký z 2016. To bude tento pravdepodobne, tu vzadu nejaký. Alebo tento. A ja sa teda do Red Bullov moc nevyznám. Ale mal by si troška poriadok zrobiť na stole, Braško, ale ne. Tu máš nejaká autička, ale to už nie je v zbierke. A zbierke by som dal takých 60, pretože Red Bully nezbieram, ani sa do nich nevyznám, ale tak pekná zbierka. No a ako poslednú zbierku tu mám túto masívnu, ktorú asi budeme musieť ísť na profil, keďže tá kvalita není bohviaká. Ani tu není, ale to nevadí. To bude v pohode. Takže vidím tu nejaké Dragontička, zase tieto v termoske, Ultra Monstry, nejaké Rehaby, Lewis Hamilton. Tu sú mutanty, ak sa nemýlim. Nie, mutanty sú tu. Mám ísť dať. Tu hore je Tourwaterky sú, tu sú nejaké javy. Ako vidím, tak máš French Shot, ktorý není nejak vzácný, ale ja ho napríklad nemám, aj keď som ho už testoval. Vidím tu nejaké japonské plechovky. Ďalej tu zase vidím tieto v pätke, toto je napríklad Hydrosport, ktorý mám aj ja. Tu sú zase Dub Editiony, zase v pätke tento Rare Monster, ktorý je dosť drahý. Taktiež tento, ktorý je v takej priesvitnej pätke, ale vyzerá ako plechovka. Toto im ešte poslala. Tu sú nejaké americké novinky, takže tu je napríklad ten Dreamcycle nový, ktorý mám aj na mojom Instagrame. Tu je napríklad Voodoo Grape, ďalej tento to je sa mi zdá kanadský a teda novinky, čo sa týka noviniek, napríklad tieto Strawberry Shoty ešte sú tu a tento tu. Toto sú jej najobľúbenejšie fotky, takže sú tu teda Maxi, takže to neboli tieto, ale Maxi to boli. No a v tejto zbierke by som dal takých 9 z 10, pretože fakt je jedna z najväčších, ako som kedy videl taktiež. A fakt akože dosť pekná. Doporučil by som ti tu dať niekde nejakú, napríklad taký vyrezané monster logo veľké alebo tak, alebo nejaké podsvietenie. Určite by to pridalo tvojej zbierke nejaké bodiky navyše. Ak sa ti video páčilo, nezapíš like, odber a ja sa s vami teším u ďalšieho videa a zatiaľ čau.